Ahoj všetkým, v tomto videu vám ukážem, ako používať zariadenie Nodine, systém na detekciu ospalosti pre vodičov, ktorý je vytvorený na základe EM5 Stick Plus 2 s elastickou páskou na hlavu. Na začiatok stlačte a podržte malé tlačidlo hore. Zariadenie sa zapne a začne kalibráciu, ktorá potrvá 3 sekundy. Po kalibrácii je zariadenie úplne pripravené na použitie. Ak chcete zmeniť kalibráciu polohy hlavy, stlačte veľké predné tlačidlo. Kalibrácia sa zopakuje a opäť potrvá 3 sekundy. Ak vám kalibrácia vyhovuje, môžete začať zariadenie používať. Ako vidíte, zariadenie rozpoznáva naklonenie pomocou 5 rôznych režimov. Po detekcii ospalosti zaznieva zvukový signál a objaví sa červená obrazovka. Na vypnutie zariadenia stlačte a podržte horné tlačidlo. Ďakujem za pozornosť a bezpečnú jazdu.